Je pondelok 23. január, začínajú krátke televízne správy po slovensky. Prezident Srbska Aleksandar Vučić prijal pozvanie premiérky Ani Brnabičovej a zúčastnil sa dnes na zasadnutí vlády, kde sa hovorilo o Kosove a Metochii. Vučić informoval vládu o priebehu piatkových rozhovorov s vysokou delegáciou z Západu a o návrhu dohody s Prištinou, ktorý bol Srbsku ponúknutý, avšak nie verejne. Stretnutie s Veľkou Peťkou opísal prezident ako najťažší deň pre Srbsko. Vyzdvihol, že kvôli tomu, čo nás v budúcnosti čaká, musíme zostať jednotní. Vučić mal včera večer stretnutie s najbližšími spolupracovníkmi zo strany SNS, kde podľa neoficiálnych informácií bola aj dosť burlivá atmosféra. Vo vláde Srbska dnes podpísali zmluvu o donácii z Európskej únie. Ide o sumu 8,5 milióna eur, ktorá je určená na podporu výstavby tzv. 4. sekcie transbalkánskeho elektroenergetického koridoru z Bajinej Bašty po hranice s Čiernou horou a Bosnou a Hercegovinou. Pri podpisovaní bola signatárkou aj ministerka baníctva a energetiky Dubravka Dedovičová, ktorá povedala, že táto výstavba je ďalším krokom k dosiahnutiu energetickej stability a istoty v zásobovaní občanov aj spoločnosti v Srbsku. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii a Rume v noci pri bežnej kontrole v doprave zistili niekoľko závažných priestupkov. Hliadka v Indii zastavila 20-ročného šofera, ktorý viedol auto značky Audi pod vplyvom opiátov, a tiež kontrolovali 48-ročného vodiča auta značky Mercedes, ktorý bol pozitívny na kokain a opiáty. Polícia v Rume zastavila 26-ročného šofera, ktorý šoferoval Golf pod vplyvom kokainu, marihuany a v krvi mali 1,23 promila alkoholu. Všetci traja boli zadržaní na 12 hodín a boli proti nim vznesené priestupkové oznámenia. Polícia apeluje na všetkých účastníkov v doprave, predovšetkým na šoférov, aby dodržiavali dopravné predpisy a dbali na svoju bezpečnosť aj na bezpečnosť ostatných účastníkov v doprave. Začal Európsky týždeň prevencie rakoviny krčka maternice. Podľa údajov z registra pre rakovinu Inštitútu pre verejné zdravie Srbska, ročne sa v Srbsku diagnostikuje viac ako 1100 prípadov tohto ochorenia u žien, pričom ročne boj s týmto ochorením prehrá asi 460 žien. Aj v Starej Pazove v Dome zdravia dnes o 14. hodine zaznamenali začiatok tohto týždňa prednáškou, ktorá bola venovaná témam, ako je bližšia informovanosť o tejto chorobe, prevencia, faktory vzniku ochorenia či liečba. Prednáška bola venovaná pedagógom a v budúcom období sa plánuje aj prednáška pre školy a žiakov. Dnes verejnosti prednášal asistent na medicínskej fakulte doktor Lazar Nejkovič a gynekologička doktorka Zorica Dikovičová. Ako sa odborníci zhodujú, najdôležitejšie sú pravidelné preventívne prehliadky u gynekológa, screening, ktorý včasne odhalí ochorenie u zdravých žien bez symptómov, a v ponuke je aj vakcína proti HPV vírusu, ktorá má svoj veľký význam, a v zahraničí imunizáciu touto vakcínou schválili v roku 2006. Od zajtra budú v predaji zbierky úloh zo srbského, respektíve materinského jazyka, matematiky a kombinovaná zbierka s predmetov dejepis, zemepis, biológia, fyzika a chémia pre prípravu u osmakov na záverečnú skúšku. Cieľom zbierok je priblížiť žiakom model úloh, ktoré sa vyskytnú na tzv. Malej mature v júni, aby sa mohli žiaci sami precvičovať, zdokonaľovať a preverovať svoje vedomosti. Zbierky sa budú dať kúpiť v papierníctvách po celom Srbsku alebo prostredníctvom internetu. Sada všetkých troch zbierok stojí 1100 dinárov a jednotlivo jazyk 440 dinárov, matematika 330 a kombinovaná zbierka 330 dinárov. 2. februára na Hromnice si v Starej Pazove pripomenieme presne 120 rokov, odkedy sa v našom prostredí začalo hrať divadlo. Bolo to v roku 1903 a išlo o predstavenie Testina do domu, spokojnosť von z domu. Aj pri tej príležitosti členovia Slovenského divadla VHV zo Starej Pazovy chystajú nové divadelné predstavenie Miloša Nikoliča s názvom Kováči, ktoré režíruje Alexander Bako. Ten povedal, že ide o malú scénu, náročnú a na text bohatú komédiu, v ktorej sa predstavia štyria herci: Janko Šarkézy, Zdenko Kožík, Igor Piskla, Marína Baková, a Alexander Bako dopísal ešte jednu rolu, ktorú si zahrá on sám. Verí, že aj keď ešte na dokončenie potrebujú čas, premiéra by mohla byť vo februári.
Tak ako dnes, aj zajtra v Starej Pazove sa budú v kine premietať dva filmy. O 18. hodine je na programe film pre deti Banda strapatých chvostov, Banda čupavých repova. Vstupné je 400 dinárov. O 20. hodine sa bude premietať vojnová dráma Oluja, nový domáci film. Vstupenka stojí rovnako 400 dinárov. Ak ste dospelí vo veku od 18 do 65 rokov a ste zdraví, už teraz vám dávame do pozornosti ďalšiu z radu pravidelných akcií dobrovoľného darovania krvi, ktorá sa bude konať priamo v Starej Pazove v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. Bude to v sobotu 28. januára v čase od 9. do 13. hodiny. Na akciu vás pozýva Červený kríž Stará Pazova a Ústav transfúzie krvi Vojvodina. Volejbalistky jednoty na svojom teréne zvíťazili v rámci 13. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska nad súperkami zo Subotice maximálnym výsledkom 3-0 a zaznamenali tak 13. víťazstvo v poradí na týchto majstrovstvách. Súperky sa statočne bránili najmä v prvom sete, ktorého výsledok je 25-21. V druhom a treťom sete nemali ani trochu nádeje, pretože staropazovčanky ich prevalcovali 25-18 a 25-15. 27. januára sa jednota v derby stretne so železničiarkami z Lajkovca. V 13. kole Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska volejbalistky Omladinca z Nových Bánoviec prehrali so železničiarkami z Lajkovca 3-2. Omladinac v ďalšom 14. kole cestuje do Belehradu, kde sa stretne s Červenou hviezdou. Muži volejbalisti jednoty prehrali v 13. kole Superligy. Výsledok je 3-0 v prospech súperov Partizán FBet z Belehradu. V piatok volejbalisti odohrajú zápas v Starej Pazove s Rybnicou z Kráľeva. V útorok bez slnka, oblačno po celý deň s možným občasným slabším dažďom. Teploty nízke od 0 do 5 stupňov a vietor bude fúkať z východnej strany. Počas dňa mierne, k večeru výrazne zoslabne. Následujúce dni podobné počasie, oblačno s teplotami do 4 až 5 stupňov. Trojica mužských mien uzatvorí dnešné správy. Miloš, Ctiboh a Timotej. Prvý menovaný má meniny dnes a ďalší dvaja zajtra. A zajtra v rovnakom čase sa opäť prihlásime. Dovtedy dovidenia.